Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Chcem vedieť, či mám na to stať sa policajtom. Vo svojom veku musím urobiť 18 a viac tzv. Testu výbušnosti, potom musím robiť 38 klasických brušákov, zabehnúť 1500 metrov pod 9 minút a 30 sekúnd, no a člnkový beh, ktorý by mal na 4x10 metrov trvať menej ako 13,2 sekundy. Splniť však aj ďalšie podmienky, samozrejme, ktoré nájdete na web stránke staňsapolicajtom.sk. No poď. Môže toto povolanie robiť aj žena? Áno, môže, len musí splniť všetky požiadavky, ktoré sú kritérium, hlavne fyzické previerky. Ja osobne som kolegyňu prepočkárku mal a bola šikovná. To v živote nechce zažiť. Priatelia, dnes si ukážeme jednu z najkrajších policajných prác a to je prácu s koňmi. Prosím ťa, povedz mi, čo máš na sebe a koľko to stálo. Preferujeme valachov, Čiže vykastrovaný, presne veľký tak. kôň. Áno, ale máme aj kobylky. Kedy sa začína ten v podstate výcvik týchto šteniatok? Ak budú vo veku 8 týždňov, tak sa už odozdávajú vlastne jednotlivým tým psovodom v rámci týchto útvarov, ako som avizoval. To je neskutočné toto. Jedná sa o základnú výstroj policajta. Dnes sa nachádzame na strelnici v rámci pohotovostnej motorizovanej jednotky. Stojíme tu pred tvojím autom. To Škoda Kodiaq, veliteľské špeciálne vozidlo polície. Je upravené, športový podvozok, športové brzdy ochladené, lebo je veľmi ťažké, lebo je veľmi vybavené rôznymi pomôckami. Čo vidím na spoliacovom blatníku, to máte nejaké To je také, to sa volá, že hľadáčik, je to také svetlo, vnútri je joystick, ktorým sa môže ovládať, máme doplnené zelené svetlo. Ježiš! Sa pozrieme na prácu dopravnej polície, pretože toto sú ľudia, ktorí sú väčšinou prví pri dopravných nehodách, to znamená, že reálne zachraňujú životy. Keď sme napríklad pomohli rodiacej mamičke do nemocnice. Predaj mi toto auto. Je to A6 Audinka, je tam 3-litrový benzín, to je jedno z novších aut, ktoré na oddelení máme. A čo sa s tým autom deje, alebo čo s ním robíte? Od motorizovaných hliadok do provody. A sa s tým merá? Samozrejme, vieme merať aj s vozidla. Čiže zarába si na seba. Môžeme to aj takto nazvať. Nejde o rozdávanie pokut. Policajta vždy teší skôr tá robota, keď niekomu dokážeme pomôcť. Je to ideál pre Pumu? Topka, vrchol dopravnej polície. Je to športovo ladené vozidlo. To je 5 valet, 400 koní. Má tak veľký točivý moment, že sa krúti i podvozek. A veľmi dobre sa šoféruje. Môžete prezradiť, že akého možno rekordmana ste buď na tomto, alebo na nejakom inom aute u vás zastavili? Plus, minus 250 šiel. Máte asi radšej autá, keď z nich sedíte aj vy osobne, že ktoré nevyzerajú ako policajné, alebo vyzerajú ako policajné? Aj správne. Toto oddelenie disponuje najmodernejšou technikou, čo sa týka aj vozidiel, aj výbavy. Tak to je asi taká motivácia pre mňa. Hlavne to pocit dobre vykonanej práce, lebo občas sa nám stane, že nám príde napríklad z ambasády z Rakúska, robili sme medzinárodný doprovod, došlo poďakovanie. A predsa to už je niečo iné. Počul si to, ak aj ty túžiš si raz zašoferovať policajnú Audinu, tak klikni na staňsapolicajtom.sk a možno si teraz užiješ.